Crack. Tak. Kým bodík. Ó, dostal aj pod platy. A obaja majú nok. Hej? Obaja som vyklepal. A dám im tam ešte jeden dron. Daj. No, táto je dobrá. Nemám tu nič. Som to zle namieril, či čo som kokot? Háže, dačo? Tam sú ešte stále. Ó, dostal pod platy 4. Ó, zase nok. Dobre. To ja mám ešte jeden mortar, ale nie na nich som to chcel využiť. Nemá platy. Dobrý sme, čo tiebe. Je proti nám 8 hráčov a to sú dvaja z nich. Gas is closing in. All bounty targets are KIA. Well done. Crack. Squad Dva pod platy. one gets left behind. Nok. Toto neviem, čo znamená taký Spartan. Sleduj ich, vysleduj ich. Sledujem. Mohol by si tam už to drbnúť, ten mortar, vyjeb sa na to už. Že by si sa tam aj Muskáka dole, oplačil. ne? Hej, však práve preto som mal viac času. Nok. Dobre, Squad squad Vipers. Viper. Bolo by ich treba ísť pozrieť na platy, bo ja nemám platy už. Tu je. Hello, bro. What's your name? I am Luffy. Ding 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 ding. Y'a un mec. T'as entendu? Jak to tu je, Tibi? Oh, wait, bro. Pod nami sú. Hein? What's your name, bro? Ešte áno, mohli by sme sa posunúť ďalej tuto. English. Me speaking French. A stade to ísť... guys, Okay. what you want? Who, We are here to kill you, don't be friends with us. you back. Áno. You Ideme. you Tak to do mňa mierí snajperku zozadu. UAV is being refueled. RTB at this time. please. Áno, dojeb ho. Four left. Posledný, stavej. No, please, bro. Oh, fuck you, bitch. Povedal, že fuck you bitch, nemám náboje. Sniper, všade, do piči. Tu jeden je tu kde. Nemám náboje, čo tu je? Got gas moving in. The safe zone is falling. Počkaj. Dobre, posledný je. Tu je. Tu. Nemám náboje. Nok? Dead, mocný je, hej. Mňam do piči. Bezránko vyjebaný. Musím ti to pridať, lebo keby uvidíš, jak ma prosil to ten Francúz, tak na City mi zahral. Taký malý chlapec. Vedel som, prečo ostane za tebou, keď ty si zbehol toto. Dopredu už. Že tam tých dvoch aspoň vyklepené. No však. No. Aké parádne to je, nekedy keperky. Jak ti ukazuje, že kam behá, napríklad. To ti ukazuje, že ono je odtiaľ. Ako má miery. Je to. Ja neviem, koľko som mohol. Dobre. Kili. Taká chujovina. A ja mám 4, ale kúky, koľko debičov máš? 4000. Dobre, dáme 4000, koľko. nie? Daj, posledná, idem spať. Dobre. Ideme si odjebať